Počúvajte, tak to bolo mojej mame ľúto. Ako prejsť cez letiskovú kontrolu s nákupom z duty free, tak aby vám ho nevyhodili? Majte správnu tašku. Milan Búra, mýty. Testovali sme s mamou z Buenos Aires cez Frankfurt do Viedne a na letisku v Argentíne si kúpila 500 gramové dulce de leche, čo je taká argentínska verzia karamelu, veľmi návyková mimochodom. A ja som ju dopredu pri platbe upozornil, mama, rátaj s tým, že možno ti to na letisku vo Frankfurte vyhodia. A viete, čo sa stalo? Vyhodili jej to. Nedalo mi to a počas prestupu vo Frankfurte som ťa počas tejto dramatickej interakcie s pracovníčkou letiskovej kontroly teda rozhodol konverzovať a spýtať sa jej, prečo to teda vyhadzuje, keď to máme z duty free z Argentíny. Našťastie bola veľmi milá a povedala toto. Aby nákup z duty free prešiel počas letiskovej kontroly na prestupnom letisku, musí byť zabalený v špeciálnej zapečatenej priesvitnej taške s bločkom. V Argentíne nám samozrejme takúto tašku nedali, možno preto, že sme si ju nevypýtali a bločok ten samozrejme skončil v koši hneď po zaplatení. Moja rada znie, ak kupujete v duty free suveníry, ktoré môžu byť predmetom letiskovej kontroly, ako sú tekutiny, krémy či potraviny, trvajte na zapečatenej taške a odložte si bloček. Ale pozor, cestovanie ma naučilo, že čo platí na jednom letisku, vôbec nemusí platiť na tom druhom. Aj tak ten karamel bol nezdravý. Cestujte.